Niekedy ja k tejto téme musím povedať niečo dopredu. Povedz, ale otvorene. Otvorene to poviem. Budem vám pripadať zvláštne, ale my sme dostali takúto elektrickú plácačku na muchy, ale my ju sme nikdy nepoužili. Elektrickú? No takú. To má baterku. A keď sa to asi priblíži k tej muche, tak to... Hodí výboja. Asi ju to zabije. Neviem, my sme to nevyskúšali, lebo ja muchy nezabijam. Mňa otec v detstve naučil muchy chytať. Ja viem perfektne chytať muchy. Vážne? Ako so mnou by sa dlho nehrala. Ale ja ju chytím a vyniesiem ju von. Preto hovorím, že už nech si myslíte o mne, čo chcete. Vráti sa, nie? Asi sa vráti. Lebo často chodím a vynášam. Čo bude vonku robiť? No, poviem vám presne, toto sa stalo, že ja som asi 4 proste vyniesla von a robil nám v tom čase sieťky na dvere pred letom, to bolo proti komárom taký pán a tomu evidentne prišlo čudné, čo robím. Akože nechcel, keďže ho platím nejako do mňa s tým vrtať, ale videla som, že... krútil hlavou, že to muchy vynáša, no bláznivá a tak. A raz som ju vynášala, neviem, štvrtú, piatú von a on si v tom okamihu jednu zabil na rukave. A ja keď som to videla, tak on sa tak prelakol, že čo urobil, tak sa pozrel na mňa a hovorí, viete čo, nehnevajte sa, nož ale čo ju v tom svete lepšieho čaká? Zo zúfalstva!